Realitná kancelária Remax ponúka na predaj dvojpodlažný rodinný dom v Nitre vo vyhľadávanej časti Mlynárce. Ale tu bude ešte veľa roboty. Ale aspoň budete mať dom na dobrom mieste. 5-izbový a komplet podpivničený rodinný dom s úžitkovou plochou 200 m2 je napojený na všetky inžinierske siete, čiže voda, plyn, elektrika a kanalizácia. Dom je pripravený na rekonštrukciu podľa vašich predstáv. Pozemok sa rozprestiera na rozlohe 524 m2 a veľkým benefitom je záhrada, na ktorej môžete tráviť voľné chvíle so svojou rodinou a priateľmi. Ak sa poponáhľate, tak ešte stihnete tohtoročnú úrodu.